Tak, dobrý deň, alebo akékoľvek čas dňa to je. Sme tu opäť s takou našou pravidelnou sériou, hodinový cca plus minus rozhovor, kde predstavujeme ústami alebo skúsenosťami ľudí, ktorí nejakým prístupom žijú, ten daný prístup, alebo smer psychoterapeutický, poradenský. Dneska sme s Jagrou Tomkovou. Možno, že vždy, keď začíname, tak mohol by som zobrať biografiu niekde z internetu, alebo čo o vás viem povedať, ale bolo by to menej osobné, ako keď to urobíte vy. Čiže taká úplne prvá otázka pre mňa je, že ak by ste povedali niečo o sebe, kto ste, možno aj identitou, profesne a možno aj aká, aby ste sa vypredstavili, možno aká bola tá vaša cesta k naratívnej terapii alebo k naratívnym prístupom, nemusí to byť len terapia vo všeobecnosti. Tak. Čiže dvojotázka, kto ste a aká bola tá vaša cesta? Ďakujem za slovo a chcem z úvodu pozdraviť všetkých, ktorí sledujú túto sériu a tento diel. A som rada, že mám tu možnosť sa toho zúčastniť. No a keď mám prejsť k sebe, tak ťažko ako začať úplne. Pochádzam z Martina, začnem tak geograficky, teda z takého stredoseveru Slovenska, čo je pre mňa aj také, bolo a stále je také milé, ako vyrastať obklopený horami. Je to v mojom živote také ako zdrojové, dôležité byť v prírode. No a teraz už tam nežijem, som v Bratislave. Študovala som v Prešove a ďalej som študovala alebo absolvovala výcvik v Košiciach. Takže to je taký cross-regionálny setting, čo ma vlastne obohatilo dosť aj do nejakých ako poznania komunít, odborníkov, ktorí pracujú tu a tam. No a keď spomínam tú školu, tak som psychologička, vychodila som jednooborovú psychológiu na Prešovskej univerzite, vtedy tá akreditácia z Košíc prešla do Prešova. No a v kontexte narratívky alebo tej cesty, tak tam bolo pre mňa hodne zaujímavé už to stretnutie prvé, keby na seminároch, na praktikách, čo sme mali s Gabikou Mikuláškovou o systemických prístupoch. Ale môžem povedať, že ešte viac som zbožňovala kvalitatívnu analýzu Vierky Bačovej. To ma úplne dostalo, ako jej zápal, ako rozprávala o diskurzoch a o tom, ako vlastne toto vedenie a moc, aj teraz v tom vidím také fukoldiánske akoby hľadisko, ako je to konštruované v jazykoch, cez reklamu, cez inštitúcie. Tak jej kvalitatívny výskum bol asi takou prvou takou bázou, ktorá to urobila celé pre mňa zaujímavým. No a po škole som išla na výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie, ktorý není tak úplne akademický výskumák. Je to ako organizácia spojená aj s Centrom praxe a s integrovanou škôlkou, takže sme tam boli praktici a aj výskumníci. A dosť sa na to dbalo, aby vlastne sme neboli nejaké kancelárske myši, ktoré si tak ako za stolom vyhútajú nejaký výskum a potom ho prezentujú na konferenciách a to je všetko. A pozbudzovali nás, aby sme pracovali nejaké iné úväzky ako schválne v praxi. Čo vtedy znamenalo tak paralelne byť na poradni, alebo ako väčšinou boli ľudia na CPPčkách, na poradniach. Ja som si našla prácu na škole, ako školská psychologička, čo spomínam, lebo je to veľmi dôležité v tej mojej kariérnej ceste a v tom uvažovaní o praxi. A teda nejak ako v tej chronológii to mohol byť teda hneď nejak prvý rok po škole alebo prvý rok mojej práce, čo som začala robiť na tej základnej škole. A viem, že som tam precitla do takého bodu, kedy sa mi zdalo, že tie rozhovory, ktoré vediem
so študentmi, s učiteľmi, s rodinami, ako nedá sa povedať, že by boli terapeutické, lebo ten setting tam preto nebol, ale boli to nejaké rozhovory, ktoré mohli pomôcť s trápeniami a to precitnutie bolo teda do toho, že ale mňa to baví, že toto ma zaujíma, hej, ako v kontraste s tým, ako som bola predtým tak viac na tom výskumaku, tak som si uvedomila, že ja vlastne chcem viesť takéto rozhovory alebo pracovať s tým systémom, keďže to nebolo tam nikdy na škole, ani nie je o jednotlivcovi, ale o tých ako keby viacerých článkoch zúčastňujúcich sa v systéme, tak bola pre mňa teda vrcholne zaujímavá systémika, ktorá toto využíva. A tak som teda po nejakom roku práce na tej škole išla do výcviku, ktorý som uvažovala o gestalte alebo systémike, ale aj z tohto praktického hľadiska tých potrieb, ktoré som mala na tej škole, sa mi toto zdalo úplne ako super match. A do výcviku, to znamená, na Slovensku je vlastne jediný taký akreditovaný výcvik na systémické prístupy, čo je v Košiciach, ktorý vedie Euka Linhová, aj teda vtedy ešte s Vráťom Stenadom a Honzíkom Hezounom. Tak toto bol taký ďalší obrat, no. Ten prístup mi veľmi sedel, tak sa mi to pospájalo podobne, ako ma očarila vtedy tá Vierka Bačová s konštruovaním identity a tými diskurzami, tak vlastne toto bol taký supermeč v tom, čo ma aj vo filozofii zaujímalo, aj ako sa vlastne, ako je to revolučné v porovnaní s nejak ako pozitivisticky orientovanou psychológiou. Takže to bolo ako skvelé, no. A tam si spomínam na seba ako na veľmi takého ako špongia, ktorá chce nasávať, hej, takého chtivého študenta, zvedavého, ale zároveň také ako veľmi mladícky pripraveno hneď ísť do akcie. Teda jednak sme boli, ten výcvik je tak založený, ako stále od začiatku robiť pod supervíziou s nejakými klientmi v nejakom kontexte, hej, bezpečnom pre nás. Ale okrem toho, ja, že som bola na tej škole, tak si pamätám, že to bolo presne, čo sme sa naučili, jednu tú víkendovku, jeden blok, tak som prišla do školy a hneď som si to tam všímala, hneď som nejaké čiastkové veci zavádzala. Takže to bola aj taká dobrá zhoda okolností, že zrovna som bola v tom prostredí, ako keby, ktoré umožňovalo všetko si to cvičiť. Hej. Okrem toho som už mala pod zaštitou jedného občianskeho združenia aj takých terapeutických klientov, akože mimo školu, ale zrovna tá škola bola vyslovene také ako tréningové cvičisko pre celú rôznorodosť aranžma a mňa to úplne fascinovalo. Hej, tak sme, najprv sa v tom výcviku berie na riešenie, alebo tá základná filozofia a systémika, na riešenie orientovaný prístup a od takej neskoršej polky narratívny prístup. No a ja si pamätám, že ako sa to rozbaľovalo, tak ako to ma fascinovalo samozrejme, lebo ďalej som ešte nevidela. A že napríklad sme mali rakúskeho lektora Ferdinanda Wolfa, ktorý nám hovoril o wow prístupe, work on what works, čo je vlastne solution-focused prístup in Sockenberg, ale aplikovaný na školy, potenciálne organizácie, ale on teda vznikal pre školy. No a ja vtedy teda ako školská psychologička tak úplne takto oči, hej, že wow, toto musím vyskúšať, tak si pamätám, že ako z mesiaca na mesiac vlastne, keď to bolo možné, keď začínal školský rok, tak som hneď tam nejak nalobovala učiteľov do toho a presvedčila o tom, že to skvelý nápad a zobrali sme nejaké dve triedy, nie nejaké, ale teda ako konkrétne, ktoré mali takú väčšiu potrebu niečo, nejakej transformácie a ročne, respektive počas roka som s nimi tak pracovala, čo sa osvedčilo, hej, ako bolo to skvelé. A aj učiteľom sa to páčilo, v podstate aj žiakov to bavilo. Bol to taký dobrý trenažér, no. No a potom vlastne to ten wow prístup, work on what works, tak ten myslím, že chronologicky nejak završoval to učenie sa o solution focused a potom sme začali brať narratívku. Tak to ja už teda som bola úplne v tom, že
Ja vlastne chcem robiť totálne len naratívne, takže to som nemala ani nejakú dilemu, ako študenti majú niekedy a teraz ktorým prístupom budem viac pracovať, alebo ako pre mňa to bolo, ako sme ju spoznávali, tú naratívku, tak to bol môj prístup a nikdy som sa nejak veľmi k tomu solution focus nevrátila. Aj keď samozrejme uznávam, že je užitočný. No a v duchu toho, ako teda ja som ten akčný týpek, aj sa niečo dozviem, tak ja hneď to chcem zavádzať, tak si pamätám, že to bolo obdobie, kedy sme riešili šikanovanie na školách, a teda aj na našej škole. A ako som proste dostala také nejaké osvietenie, že vole, veď my sme to riešili veľmi ako keby nesprávne, a vrátane mňa, že takým objektivizujúcim prístupom takého skôr policajného alebo ako na ako štrukturalistický pohľad, hej? Že tu je obeť, tu je vinník, tu sú nejakí prihliadajúci, tie kategórie, vo všetkých knihách je to takto popísané. A treba proste edukovať, vzdelávať, nejak riešiť ten policing management a workshopovať takými tými sociálno-psychologickými výcvikmi tie deti. Aby vedeli viac o empatii a správali sa empatickejšie. Nechcem to zhadzovať samozrejme, ale ja v tom, ako som teraz, ako už bola v tej narratívke, si hovorím, že no, toto nestačí a viac než nestačí, toto asi aj je skôr posilujúce to, čo chceme meniť. No a tak som navrhla taký celoorganizačný projekt, dá sa povedať, rovesnícky na tých narratívnych východiskách. A doteraz ako žasnem sama nad sebou, ako som vlastne nemala vtedy čas, lebo to bolo také, že mám nejaké 3 týždne na to, lebo je leto, začne školský rok, ja ešte chcem presvedčiť tých učiteľov, alebo teda ako urobiť to, ten marketing tomu. Hej. A tak som si to tak proste spísala za 2 týždne, ale doteraz myslím, že je to skvelé proste, že nejak... Ani som neštudovala existujúce prístupy tohto smeru. Tie som študovala až neskôr, keď som o tom publikovala alebo prednášala na nejakých fórach, tak som si rozšírila to také, že čo, hej, ako k čomu to môžem nejak prirovnať a sťahovať a veľmi to v tom akože sedelo. Hej, a taká som bola na to hrdá. Že... No dobré, ale teraz nejde o to, ako som to teda vytvárala, ale že keď to porovnám s tým, ako tam... mal efekt ten what on what works prístup, tak toto bolo akože diametrálne odlišné. To bolo niečo úžasné. Ako tam ale to menilo identity, hej? Menilo identity žiakov, ale celú tú dynamiku a ten príbeh celej školy a tried a vlastne tých žiakov, ako sa vzťahujú k tomu fenoménu. Takže Čo bolo kľúčové, že ja som tam vlastne predostrela ako takým rešpektujúcim, dialogickým, dá sa povedať, kolaboratívnym prístupom, ako prízvanie k spolupráci na niečom dôležitom. Hej? Takže ako v porovnaní s tým, že toto sa tu deje, najmä v tejto triede, toto sa teda nemá robiť a budeme teda s vami teraz pracovať na tej, ako, neviem, empatii, aby ste sa polepšili, a teda normalizovať tých žiakov, tak ja som robila úplne iný typ pozvánky s tým, že od začiatku som vedela, že je potrebná, aby ja som tam bola ten decentralizovaný článok a nejak ako to len facilitovala a umožnila, aby žiaci boli tí tvorcovia toho nového príbehu, protistojaceho tomu príbehu ubližovania a toho ako tabu a trestov a tak ďalej. No a žiaci, ako keď som im to s takou veľkou takou dôležitosťou predostrela, že majú šancu proste nejak spolu so mňou vymyslieť niečo, čo doposiaľ si dospeli s tým lámu hlavy na ministerstvách, na, ja neviem, školskí psychológovia, vedci, výskumy sa o tom píšu a stále proste sa s tým potýkame. Ale že teda mám dobré tušenie, že by toto mohlo výjsť, keď urobíme taký experiment, nejak ako niečo vyskúšať robiť inak. No a si žiaci, to my chceme. No, tak trošku dávam do toho aj teraz, keď o tom rozprávam, tak dramatizujem, ale presne to bolo dôležité aj na tom začiatku, lebo no, ako suchopárne cez nejaký e-mail podať nejakú pozvánku, tak to ľudí nezbaví na to.
No ale deti sa chcú podieľať na veľkých veciach a zvlášť keď vidia, že ten druhý verí v nich, ako, že sú kompetentní a že len oni spolu so mňou alebo ďalšími na to vieme prísť a že je to zatiaľ neobjavené, hej, že čo je ten najlepší spôsob. No a teraz dlho hovorím už k tomu úvodu, ale tak je to taká fascinujúca spomienka pre mňa. Robili sme potom to rovesníckym prístupom, že som školila po obediach rovesníckych koučov, alebo ako to povedať, aktivistov v zmiešaných triedách, čo bolo tiež dôležitý faktor takého ako premiešavania a tej takej bohatej participácie a plurality, že tam boli štvrtáci, čo sú vlastne ešte štuplíkovia s deviatakmi a každý mal nejaký iný pohľad na to, ako ideme viesť tie workshopy. A stalo sa to takým populárnym proste, hej, ako tie deti odchádzali z toho, z tých porád našich v školskom parlamente nadšené, hovorilo sa o tom, doma o tom hovorili, učitelia boli zvedaví, hej, spravili sme z tých žiakov ako šíriteľov tých správ, hej, že oni majú porozprávať, oni majú navrhnúť leták. Takže vlastne ako sami tvorili tú kultúru toho, že my sa chceme šikanovaním zaoberať a tým, ako inak vlastne ho riešiť a zvládať a učiť sa o ňom. Mm-hmm. A tak popropletané rôznymi radostnými ceremoniálmi, nejak sme tam udeľovali odznaky za to už, že prešli polku kurzu, certifikáty, keď ho ukončili, že oni sú vlastne tí experti na ten jav a že môžeme odpáliť tie workshopové aktivity s inými žiakmi. No a tak to bolo celé také radostné a ľudia sa chceli toho zúčastňovať, žiaci, akože už keď neboli v tom tréningu, tak chceli nejak pomáhať, akože budú viesť kroniku, že budú fotiť, že budú ako vešať fotky na, vtedy sa nerobil nejaký triedny web, ale že ich vytlačíme a na nástenky. Mm-hmm. Tak je to diametrálny rozdiel v tom robiť nejakú ako awareness, to povie, takú preventistickú nástenku, hej, že tu vytlačím, čo je šikanovanie, ako keď vlastne žiaci sú tvorci toho, že toto, oni to vyrábajú, lebo veria tomu, že je to dôležité. No a tiež bolo v tom ešte v hre, že sme ako to know-how, teda oni jednak ho odovzdávali v triedách vždycky o rok nižším žiakom, mladším žiakom, čo teda akože vekovo blízke. A zároveň nerozoberali nikdy nejaké ako reálne výskyty, hej, žiadne dotazníky, že kto, kde, v akej triede. Proste sa učilo a spoznávalo cez rôzne videá a diskusie o jave. Hej. Čo, hej, ako hovoríme o naratívke, je vlastne to externalizačné, že ako nevnímame ich ako tých aktérov nejakého zlého fenoménu, škodlivého, ale že spolu sme ten tím, ktorý pokladá za dôležité sa takto pozrieť na ten jav, niečo sa o ňom naučiť a stiahnuť to k sebe, že prečo je to dôležité a ďalej aj to, ten message poslať ďalej. Hej, že sme plánovali nahrávky do lokálnych nejakých médií, hej, to je malá obec, tak tam akože to bolo také, že keď oni to budú môcť povedať, že pôjdeme na inú školu o tom rozprávať. Čo sa udialo, tak po tom roku tej akcie, tak som zobrala tých dobrovoľníckých aktivistov na študentskú konferenciu, čo bolo pre nich vlastne takým úplne ako veľkým vyznamenaním toho, že bolo dôležité to, čo robili a že môžu o tom hovoriť pred učiteľmi, neviem, riaditeľmi škôl, inými žiakmi. No, tak také pekné. Na toto rada spomínam a určite by som o tom dokázala hovoriť hodinu a aj teda už som v minulosti takto hovorila o tom hodinu a hodiny. A aj sa to stalo súčasťou, teda ďakujem Euke Linhovej, že ma zavolala ako keby ako rozprávať o tom, ako sociálne konštrukcionisticky hľadieť na nejaké depatologizovanie alebo riešenie nejakých negatívnych fenoménov sociálnych, hej, že narratívka nie je len o terapii s tým malým systémom alebo s jednotlivcom, ale vlastne je veľmi aj o širších diskurzoch alebo javoch, ktoré sú v podstate celoorganizačné. A viem, že teda už nepracujem na tej škole, ale že na to ako veľmi dobre spomínajú, aj som v kontakte aj so zástupkyňou, aj s tými žiakmi, a niektorými z tých spomedzi tých koučov a bola to pre nich veľká vec a
Teraz by som, kebyže som na konferencii venovanej tomu, tak by som určite zhrnula, aké to malo ako tie zmeny v tých rôznych ako keby reláciách vzťahových aj v tom jazyku a tej radostnosti, ktorá do toho prišla na to, že je to vlastne taký, ako povedzme si pravdu, veľmi ako nepríjemná téma alebo až tabuizovaná téma, že nikomu sa do toho nechce. Takže ako sa to celé tak pretvorilo. No. A narratívka sa mi osvedčila až ešte ako v milión ďalších takých menších aranžmá na škole tiež. Vlastne aj individuálnych, alebo ako pre, o to som tiež hovorila na konferenciách zo pár, ako vlastne individuálna terapia niekedy nestačí. A žiak, ktorý a povedzme, že aj mal nejaké ADHD, hej, alebo ako takú dispozíciu neurologickú v nejakej veľkej aktivite a neposednosti, ale nebol šťastný vlastne, akože, hej, že nemal úplne dobré podmienky rodinné, že tam tá atmosféra bola taká ťaživá a veľmi chcel ako keby si nájsť to nejaké dobré miesto žitia aspoň ako medzi rovesníkmi, čo je pre žiakov vždy dôležité a ho tam proste úplne nebrali. Hej. A každý, učitelia a žiaci na ňo ukazovali len, že jo, Vlado, hej, fuj, nechceme ho, nechceme sa s ním hrať, nechceme, učitelia ho nechcú, vlastne ho neznášali, akože neznášali učiť tej triede kvôli nemu. No a tak chodil ku mne, akože má chodiť na poradenstvo, do counseling services. Lebo je ten poruchový, hej, no tak ho opravte. No a ja úplne ako v tej dlhodobejšej práci s ním, tak tam boli také prerody toho, ako som skutočne s ním mala niečo, ako terapeutický rozhovor, hej, alebo ten poradenský rozhovor v tom čase, teraz som to nejak veľmi nevedela inak ako naratívne, takže že takýto. A jemu sa akože páčil, že nadviazal veľmi pekne so mňou vzťah, hovoril o svojich túžbách, presne si to zahral, aj hovoríme teraz o malých deťoch, hej, to bol 7-8-ročný, 7-ročný chlapec, druhák, tak aj s postavičkami proste, po čom ako by sa mohli hrať, čo by vlastne ako by sa staralo dobrého kamaráta. Všetko toto prebehlo, ale on sa stále vracal do tej triedy, ktorá k nemu pristupovala tak, že Vlado, fuj, hej, a Vladko nešťastný z toho, tak sa stále snažil pútať pozornosť spôsobom, aký bol rozohratý v tých vzťahoch tam, ktorý sa neosvedčoval. No a preto hovorím, že ten prerod vlastne v tej práci bol, nekšie to mala aj Virginia Satirová, keď pracovala v inštitúte Mental Research Institute, že ako keď pracovala s jednotlivcom, tak potom zistila... Vyzývala ďalších a ďalších, že? Musí ísť do tej rodiny, respektíve hej, po jednom si tak rozširovala ten systém. Tak ja s týmto Vladkom tak si hovorím, že tak ja potrebujem ísť do triedy, lebo to nedovolím. Hej, ako taká správna aktivistka. Ja vidím o tom, viem o tom, vidím, po čom on túži a on tam opakovane vlastne zažíva tu ten nepotvrdenie toho, po čom túži a tej jeho identity. Tak som začala robiť s tou triedou a vlastne už na prvej dvojhodinovke to ako veľmi pekne vyšlo. Teraz zase sa musím limitovať, aby som hodinu nezačala rozprávať o tom, že ako a prečo, lebo to malo hlavu a petu, čo som tam s nimi robila. Ale dôležité je to, že proste sa tam ako pomohla som im, aby mohli zmeniť rámec, v akom sa na to pozerajú. Hej, že som im ponúkla, že keď oni si myslia, že on sa nevie kamarátiť, lebo to robí stále tak, že sa hádže o zem a o tabuľu, hej, tak nech ho možno skúsia naučiť. Oni teda asi vedia, ako sa je dobre kamarátiť. A že no, by sa to Vládko od nich mohol naučiť. Tak som tam urobila niečo tak ako za 10 minút takú ako dramatizovanú mini kampaň, že kto je za, hej, kto si myslí, že je to dobrý nápad a že to oni šikovní žiaci môžu Vládkovi ukázať. No a my sa tam ako tak stávali, hej, že dobre, ja do toho idem a tento a tento. A teraz si predstavte, že oni tam sedia v kruhu na zemi. Hej. On sa tam dovtedy Vládko plazil a robil takéto naťahovania všetkých možných vecí. Ale teraz sme to tak prevrátili do toho, že oni vlastne chcú niečo pre neho urobiť a mu niečo ukázať.
no a teda Vladko tam sedel a teraz pozeral. Oni sa tam všetci postávali, že teda aj ja. No tak to bol úplne, si myslím, že v jeho živote zlomový moment, kedy videl, že má tých, ktorí idú pre neho niečo dobré robiť, lebo chcú, hej, potenciálni kamaráti. No a mala som s nimi len 3 takéto stretnutia, kde sa využívalo aj to, ako čo v naratívke cenné, ako tie vonkajšie svedectvá a cirkularita a to také, že kto vie o tom, že Vladko to ešte neodhalil možno, ale oni ako dobrí pozorovatelia možno ho videli niekde v susedstve alebo niekde, že on vlastne ako v skryte, ako má tú kamarátskosť v sebe. No a teraz to bolo zase prevrátenie toho pohľadu na to, nie že fuj, robiť zle toto, ale hovorili, čo si povšímali, že on vlastne vedia, že ako v tej takej slabšej rodine, že má ešte mladšiu dceru a že on ako druhák vlastne chodí odprevádzať jeho škôlkarskú dceru do škôlky, lebo rodičia to nerobia, aj tak toto niekto zmienil. No a potom my všetci, že wow, on vlastne, veľa jeho spolužiakov ani sami nevedeli chodiť sami so sebou do školy na to, čo sa starať o súrodenca. A ďalšie. Potom už zase, keď sa rozvalí tento trend, hej, že trend je vidieť dobro v niekom inom, tak ako chceli byť ako snaživí žiaci, tí, čo tiež vidia niečo dobré, hej, no tak sa pridávalo kadečo. Že on vlastne vždycky, keď náhodou niečo má, tak sa o to podelí. A tak ďalej. No. A nech to zahrám ako v úkoncu, tak je akože čarovné, že pri týchto rozhovoroch napríklad som dala takéto ako na proces orientovanie, keď tiež sa pracuje, hej, že teraz sa pozrime na to, čo sa to tu deje, hej, v tej triede. Vládko sedel pokojný, hovorím, všimli ste si, že už nejakú pol hodinu Vládko vôbec neskáče po triede, že on sedí, ako má, akože pozrite sa na jeho telo, on sa usmieva, sedí a počúva. Wow. A aj, že aká je atmosféra v tej triede, že deti sa z toho tešia. Tak aj toto je vlastne, prečo to hovorím, je to aj vzorka toho, ako sa pracuje v naratívke, vlastne, vo veľkom, ale v malom to vieme potom stiahnuť na jednotlivé aspekty, ktoré sú tam dôležité. Jednak to, že tá individuálna identita je vždycky teda konštruovaná sociálne, hej, či už v rodine alebo v interakciách s tými učiteľmi, rovesníkmi, a preto nejak ju ako pomeniť, pozmeniť, rozšíriť je teda oveľa ťažšie až nemožné v tej kancelárii, hej, kde žiak aj tak príde ako označený, že je poruchový, hej, spravte ho, ale pritom za pár sedení sa to dalo urobiť v tom širšom pre neho dôležitom rámci, kde sa uvidel spolu s nimi, že je dôležitý, je šikovný, oni v ňom vidia tú životaschopnosť a zodpovednosť, no a že sa vlastne pod ako keby takouto zvláštnou terapiou, hej, školskou celotriednou, zmenilo aj celé jeho ADHD, dá sa povedať. A aj to, že a videli to aj učitelia, aj sa to na tých ako ďalšom stretnutí tak ako zhodnocovalo, že či náhodou teda, aký malo efekt toto skamaratenie sa a že sa Vládko začal učiť. Ne? On predtým ako taký ten problémový žiak, nie sústredený, ani sa nepripravoval moc, on začal byť taký šťastný, že a u seba videl ako schopného, že sa pripravoval do školy, on sa hlásil na hodinách, ako všetko to hádzanie sa proste zo stoličky dole, behanie, vyrušovanie, tak ako asi sa nejak trošku mrvil, hej, ale vlastne bol totálne vtiahnutý do toho, čo, ako, kým sa chce prejaviť. A zlepšili sa mu známky, hej, akože normálne sa začal, teda slovíčko normálne bokom, proste sa začal angažovanie pripravovať a chcel byť na seba hrdý, ako viac a viac. Že tieto skúsenosti vás hodne ako keby posilňujú v tom, že to je dobrá voľba aj pre vás osobne, aj pre ľudí, s ktorými pracujete. Že tá narratívna terapia je naozaj dobrá voľba pre vás. Lebo vlastne začali sme tým, že kto ste a ako ste sa k tomu dostali,
A obidva tie príbehy, ale aj tie príbehy predtým, ako ste sa stávali, zdá sa, že hodne, hodne vás posilňujú v tom, že toto je to, čo mi osobne sedí a čo je dôležité a čo môžem prispieť aj klientom. Tak počúvam ten váš príbeh. Ja som si teraz podrela na čas a ma tak zamrazilo. To je v pohode, neriešme čas. Ja si myslím, že v tých obidvoch tých príbehoch dokonca ste veľa naznačili veci, ktorým sa rád vrátim. A to je jednak aj taký váš akože aktivizmus, prospech toho človeka, s ktorým pracujete ako postoj. Teraz v tom príbehu o tom Vládkovi to bolo úplne, alebo aj vlastne s tou šikanou, ale v tom príbehu o tom Vládkovi to bolo úplne jasné. A zároveň aj isté praktiky alebo spôsoby práce, ktoré mohli tak ako keby ukázať a informovať ľudí, ktorí teraz počúvajú ten náš rozhovor, že čo všetko vlastne môže byť súčasťou či už narratívnej terapie alebo akýkoľvek narratívnej práce v akýkoľvek kontextoch. Čiže mne sa to zdalo cenné, tak ako ste o tom rozprávali, preto som do toho vôbec neskákal, lebo jednak to bolo živé a jednak to bolo veľmi plasticky aj o už narratívnej, dajme tomu, že budeme používať slovo terapia v tom najširšom význame slova terapia v tejto chvíli. Áno, ja to isto v tej časti zmiením, že rada uvažujem alebo hovorím skôr o narratívnej praxi ako o narratívnej terapii, lebo aj na tomto príklade to bolo vidieť, že nie, ja o tom neuvažujem ako len o terapii. Jasne. V rámci toho sa dá robiť tá terapia v kancelárii, ale ja hej, mám veľmi spojená aj s tým aktivizmom alebo s tým pružným narábaním z aranžma a že sa, ani nie, že len dá, ale malo by sa ako keby vychádzať trošku ako z tej matriošky, ako vyššie, ďalej, až tam, kde je to relevantné. No a áno, ako usvedčilo sa mi to, zdá sa mi, že to proste tak má efekt, ako nesie to ako dobré plody práce, alebo ako to mám povedať, že človek na vlastné oči vidí, že to robí šťastnejším tých ľudí, takých ako slobodnejších, že môžu nájsť seba lepšie až v tých interakciách, ako keby s tým v tom kontexte, kde sa vnímajú, kde sa tá ich identita konštruuje a vytvára. Hej, no tak o tom som vlastne od toho momentu, aj už keď som o tom počula tak hutnejšie vo výcviku, ani nepochybovala, ale tou praxou sa mi to tak úplne ako keby zakorenilo a nevedela by som teraz už veľmi robiť inak. Ale... No, dopovedzte. Že k tomu sa ešte dostaneme, lebo robiť inak, akože veľmi si myslím, že je užitočné ako byť v tej pluralite aj v rámci smerov, aj akože som inšpirovaná viacerými ďalšími, takže možno, že je to taký ten základné podlažie, ktoré mi sedí, ale veľmi rada ho nechávam ovplyvňovať aj nejakými ďalšími a to robí lepším podľa mňa. Život je pestrý. A tá moja otázka je, možno keby sme sa vrátili, máme také tri základné otázky, ktoré v tomto rozhovore kladiem vždy každému. A tá prvá je, že ako v tomto prípade tá narratívna prax, tak ako o nej uvažujeme, chápe človeka a jeho možno utrpenie. Preto len, keďže väčšina týchto videí je o terapeutických prístupoch, tak preto tam dávame aj ten koncept možno nejakého utrpenia. Máte k tomu zo pár poznámok, že ako narratívna terapia alebo narratívna prax chápe človeka a jeho utrpenie? Seklo nás. No, Jarka, vy nás počujete? Počujete nás, lebo momentálne vás nepočuť. Nepočuť nás. Takže teraz vás počuť? Skúste? Áno. Áno, teraz vás už počuť. Výborne. Tak, neviem, či ste vy nás počuli, lebo nás trošku seklo. Na chvíľku nie, áno. Dobre, takže my sme len položili tú otázku, že ako vlastne chápe narratívna terapia človeka a jeho utopenie.
No, na to je tiež potrebné to trošku rozšíriť z toho, ako chápe človeka, na to, ako chápe svet alebo realitu, poznateľnosť reality, lebo je to tam úplne zásadné. A teda, že vychádza z postmoderného hľadiska, nejakého stanoviska, v ktorom vznikala celá narratívka a ktoré je tam ústredné naďalej. No a to reagovalo na dovtedy prevládajúcu paradigmu, nejakú pozitivistickú, objektivistickú, o tom, že existuje nejaká jedna univerzálna realita, ktorú je len na dobre nejakými čo najlepšími spôsobmi spoznať. Hej? A treba sa teda snažiť o tieto dobré spôsoby spoznávania a následne o popísanie ako nejakej zjednotiteľnej teórie o tom, ako veci fungujú a ako je dobre na ne hľadieť. Hej? A vytváranie takých ako zovšeobecniteľných silných diskurzov o svete, čo, na čo teda kriticky reagovala postmoderná v tých 60-tých, v tom som 50-tých rokov minulého storočia ako s táborov hlavne sociálnych vedcov a filozofov, že toto nejak pri najmä v humanitných vedách alebo vedách o človeku neobstojí a že to nie je najšťastnejšie riešenie, hej? Ale v pozícii toho, že nechceme priniesť ďalšiu paradigmu, lebo by to bolo len robenie toho istého bledomodrom, ale teda to stanovisko postmoderné je hlavne o pluralite. Že áno, ak takto hľadíte, alebo toto sa snažíte, to je len jeden zo spôsobov, ako o čo sa snažiť, ale vlastne existuje žiadna univerzalita, ale len ako mnohorakosť významov, ktoré sú vlastne konštruované v jazyku a v nejakom sociálnom kontexte za určitej doby, a že idú nejak ako popri sebe, hej, niektoré sú využiteľnejšie v takom kontexte, niektoré v inom, niektoré sú silnejšie, ale proste postmoderná je radikálna pluralita. Takže ani sama sa nechcela etablovať ako ten ako keby, hlavný a jediný výklad sveta, lebo tak to je ten paradox toho, že to vlastne sa nedá. No a čo sa týka človeka, tak toho vníma postmoderná a sociálny konstrukcionizmus, narratívka, a vlastne tak ako, že ten človek je tvorca reality. Koľko ľudí, toľko je vlastne realit, lebo jediné, čo má zmysel hovoriť, je tá realita, ktorú človek zažíva. Zažívajú tak, že tvorí významy o niečom, o sebe, o situáciách, o vzťahoch, o svete. A tie významy tvorí vždycky v rámci nejakého kontextu, nejakého rámca, hej? Lebo nemôžeme nič o ničom posúdiť, pokiaľ to nemáme k čomu vzťahnuť. No a na tento rámec vlastne dobre poslúžila metafora teda ešte v tých skorších časoch Batesna, Gregoryho Batesna, mapa, že ten rámec vyhodnocovania vlastne, že to vzťahujeme k tomu, čo už poznáme a čo je ako keby zapísané do nejakej mapy, ktorá nám hovorí, čo nové, keď sa vyskytlo, tak kde sa to nachádza vzhľadom k tomu staršiemu. No a v narratívnej terapii, alebo aj ešte predtým, ako etnograf Brunner nejak priniesol k tomu obohacujúcu metaforu príbehu, ktorá je ako niečo oveľa praktickejšie alebo zahŕňa aspekt časovosti a teda, že to, ten rámec, v ktorom človek si nachádza tie významy a rozumie svetu, je vždycky ako keby, je, robením tých významov je konštruovaním príbehu o niečom, o sebe a o svete, ale príbeh vždycky niekedy začína, teraz aktuálne prebieha a veľmi pravdepodobne bude pokračovať do budúcnosti. A teda to, čo sa deje teraz, zahŕňa už to predošlé, porozumené, ktoré si človek nesie a nejaké predvídanie budúcnosti. No a že tento príbeh je vlastne veľmi fluidný, tvárny a každou interakciou sa nejak doplňa, hej? Ale zároveň je aj nejakým ohraničením toho, čo si človek z toho nekonečná podnetou povšíma vôbec. Hej? Lebo len to, čo si povšíma, si o tom môže urobiť nejaké porozumenie a týmto môže vojsť do jeho pozornosti a do jeho reality a začať existovať. A teraz ako čo, kde v tom univerze širokom, hej, si môžeme
všetko možné povšímať. Tak prečo práve to a nie ono? Prečo si všímame, že ADHD som nedotrezlivý, alebo prečo si všímame, že šikanujem, alebo som obeť, alebo som agresor, hej? Keď sa pýtaš, prečo sme si práve takto vytvorili? No, presne. A v tom je aj tá zodpovednosť vlastne tých, ktorí sa zúčastňujú na tom spoluvytváraní, spolukonštruovaní významov, že nejaké významy tam prinášajú, ako spolutvoria ten príbeh. Ne? Keď sa robí nejaký policajský príbeh okolo šikanovania, tak ten, koho sa to týka, tak si môže tak povedať, že uf, prúser, hej, teraz ja som ten kriminálnik, len aby sa to nikto nedozvedel, alebo a tak ďalej. Alebo sa môže úplne iný príbeh rozvinúť o tom a je to v našich rukách, ako keby koordinovať alebo nejak ako vytvárať, konštruovať tie skôr užitočné príbehy, ktoré pomáhajú k rastu. No, ale teda, že ten rámec je skôr obmedzený a je obmedzený tým, čo človek doposiaľ sniesie ako ten dominantný príbeh. Ako tie mety, kde sa hýbal v uvažovaní a významy, ktoré si už vytvoril, nejaké súvislosti a závery z toho o sebe, a teda to je identita, ktorá je tiež tvárna, ale ako niečo dominuje a je viac po ruke v tej mysli. No a to tak trochu akože limituje človeka. Stále to môže rozvinúť a prekročiť a urobiť tie ďalšie vrsty príbehu a rozšíriť ho, ale človek vlastne, najmä keď je ten problém skonštruovaný v probléme, v nejakom nežičlivom prostredí, tak je tá negativita v tých významoch a v tých záveroch o sebe vlastne je také bremeno, ktoré dosť ťažko prekročiť. Lebo hoci situácie sa stále nejaké vyskytujú, ale človek v nich skôr uzrie to, že zas ma nemajú radi. Ja skutočne nikam nepatrím. Napríklad. No a vtedy je dôležité nejak pomôcť k zmene v tomto. Dobre, super. Ako na to? Lebo už sme tam. Pomôcť pri zmene. To je hneď tá ďalšia téma, že čo sa dá vlastne robiť, keď teda sme tak utvorení, spoluutvorení v sociálnych vzťahoch, v príbehoch, v tých významoch, ktoré sme si urobili, ktoré sú potvrdzované tým, ako o nás rozprávajú, ako nás vidia iní ľudia, ako sme situovaní do nášho času, do našej rodiny, do spoločenstva, do tých metanarácií, že čo s tým teda? To je hneď tá ďalšia otázka, že ako chápe narratívna terapia možno zmenu a možno to môžeme spojiť aj s tou témou možno priame intervencie alebo špecifické postupy toho prístupu. No, tak zmena... Keďže som nevymenovala nejakých tých významných filozofov, ktorí boli pri tej zmene ako keby k postmoderne, tak si tu tak privolám na pomoc ako jedného z nich, alebo sa mi to nejak hodí, že Foucault napríklad by hovoril o dominantnom vedení, hej, a o moci dominantného vedenia, ktoré sa môže presadzovať cez ako rôzne formy, inštitúcie a tie spoločenské nejaké línie. Ale že je to proste, ako tú moc určuje tá dominantnosť toho vedenia. Hej? Keď svet je vlastne pluralita všetkých možných vedení a diskurzov a významov, tak to, čo robí tú moc, je to, že sa niečo stane veľmi dominantným. Až v nejakých prípadoch možno až diktátorsky dominantným, že sa nepripúšťajú tie iné verzie, príbehy. No a toto je možno na začiatku terapie, alebo v tom najväčšom súžení, trápení človeka, keď ten príbeh, ktorý si o sebe a o svete človek nesie, je veľmi ako v probléme konštruovaný, a teda problémový.
a je tam táto vysoká dominancia. Je tak diktátorsky silný, že to vlastne je strašne nefér, že všetky iné možné významy a postrehnuté udalosti, ktoré človek zažil, sú vytlačené ako keby preč. Tam dominuje ten problémový pohľad na seba a na svet. A zmena v terapii, teda by som povedala, že tak ako postmoderne je to nejak aktivisticky zariadiť, aby sme síce počuli aj ten problémový príbeh, však človeka trápi, ale aby sme umožnili vojsť tým ďalším možným príbehom, aby mohli byť rozrozprávané. Mm-hmm. Teda vytvoriť taký kontext v rozprávaní s klientom, mm-hmm. aby on mohol rozrozprávať aj to, čo bolo doposiaľ problémom utlačené a teda nejako nevypočuté, nevyslovené. A aby sa to mohlo stať významným. A teda tá terapia, ja to tak vnímam, aj teda neviem, aj Michael aj to tak vníma, naučili sme sa to, že je vlastne tá naša zodpovednosť, ak nezostať v tomto nejaký ako keby len neutrálne počúvajúci, hej, lebo tým pádom my sme vlastne legitimizovali to, že je OK, že človek má ten problémový príbeh, ale ako keby sa, a mne je to veľmi sympatické, sa máme stať takými aktivistami za to, že toto nemôžeme dopustiť. To znamená, že človek tam príde s tým trápením, rozpráva to tak problémovo, my tomu úplne rozumieme, ako prečo to tak vznikalo, alebo tušíme, a necháme si to rozpovedať, ale ako keby nachádzať také prieniky z toho problémového, aby sa dalo ako keby rozprávať aj to, čo je za tým. Pretože to niečo za tým tam vždy je. Hej? Teraz to viem trošku prepletať teda s tými aj už nástrojmi alebo postupmi. Jasné, pohľadne. Ja len ma tak napadlo k tým dvom tým mini kazuistikám, ktoré ste priniesli, že vlastne mi tak beží, že ste posilňovali alebo rozrozprávali ako príbeh o kamarátskosti toho Vládka. Áno. Že možné, že môže byť kamarát a že mohol aj sprostredkovali v tej triede cez tie iné príbehy o tom, čo to znamená kamarátskosť. Áno. A že môže zapadať napríklad. Ako on vlastne nebol... A že môže zapadať. ...žiadnou skupinou a že je chcený, že sú na ňo zvedaví, že je pre druhých dôležitý, že je zodpovedný, lebo vlastne vodí tú sestru do školy, že sa vie podeliť, čo znamená, že vlastne sa vie kamarátiť potenciálne, že sme ukázali na to, že on je aj kľudný, že on není len to treštidlo, on vlastne tam, on je aj pokojný, že mu žiaria oči šťastím, že on je aj šťastný chlapec. A to, že to nie je hypotéza, lebo keď to poviete v tom momente, keď sa to deje, tak aj ten Vládko sa tak premer. To uvedomí, tak ako to. Povedal, že wow, že fakt, ako veď to je to tak, veď ja som. No, tak je to ako aktivizmus za to, aby mohli vojsť teda tie uvedomenia a mohol aj o inom ako len o tom problémovom a aby mohol byť rozrozprávaný ten príbeh, alebo ono sa tá zmena deje v jazyku, hej, to je ako keby v narratívke ten nástroj, že sa neudeje nejak len tak, hej, ale rozprávaním o tom to oživujeme. No, a keď teda prídeme alebo vytušíme spolu s klientmi nejak, že čo by mohlo byť za tým, tak je dobré nejak jemnými spôsobmi ponúkať možnosti, ako k tomu preniknúť, hej, cez to, že si všimneme niečo, čo nesedí úplne s tou problémovosťou, s tým príbehom, že ako keby nejakým znakom toho, čo je za tým, hej, a znakom túžob, ktoré vlastne vždy sú nejakým spôsobom väznené, dá sa povedať, keď je tam problém, čiže túžby, ja neviem, zapadnúť, byť dôležitý, niečo znamenať. A preto to je pre toho človeka problém, lebo sa to v tom čase nedá realizovať pre neho. Nemá tú interakciu takým spôsobom urobenú, že by to druhý mohli vidieť a sa tak mohol správať. Takže
ako nájsť tie prieniky toho, čo vlastne nesedí s problémovým. Niekedy sú to, hovoríme, že unique outcomes, aj keď človek urobí niečo, ani si nevšimne, že to urobil, lebo keď to urobil len raz, tak pre neho ako by to neexistovalo, hej, to je taká náhoda. A tak to rozprávať, alebo nejaké také priehľady, ktoré hovoria o tom, čo nie, že je opakom toho, hej, že som stále zlostný, tak aha, tentokrát ste boli pokojní, hej, ste si len nevšimli, ale teraz ste pokojní, ale nejakou úplne inou témou, hej, že to obohatí. Že sa nehovorí zrazu o probléme a nejakom ako antiprobléme, ale vlastne o niečom úplne inom. O inej kvalite tej skúsenosti. No a ďalej sa to ako zrobustníva, alebo ako pomáhame klientovi tým, že sme zvedaví na ten príbeh, na tie ďalšie a tie rozšírenejšie, tak sa vlastne jednak vyrábame tú pluralitu, ale potom z toho, čo si spolu s klientom ten dialog on uvedomí, že pre neho je tá červená niť ako keby toho, čo sú jeho autentické túžby, tak ten potom nejak zmocnie, hej, ako to, čo predtým bol diktátorský, ten nejaký problémový príbeh, hej, ten tam úplne kráľoval, tak teraz už je to demokracia, hej, už to nie je diktatúra, už je tam viacero významov a viacero príbehov, človek je vlastne taký pestrý zrazu a z toho sa nejak vycizeluje, nie nejak, ale konkrétnymi postupmi, vlastne to uvedomenie o tom, čo je taká hlavná červená niť toho, ten alternatívny príbeh. Čiže on nejak vznikne, ako je dobré, aby zrobustnel, aby človek nebol taký nejaký, že vlastne ja teraz neviem, ako čo som, lebo je to všetko také relatívne, ale teda, aby sa to aj vytvorilo, ten príbeh, ktorý je žičlivejší pre človeka, prináša mu viac možností, slobodu, sebarealizáciu a aby sa zhutnil, ale robí sa to cestou tej mnohorakosti a rozširovania. To Michael White tak podotýka na to, mne sa to veľmi páči, že to nie je nejaký reframing toho, že či je pohár poloprázdny alebo poloplný, takže to je tak veľmi, že to nie je narratívna terapia, alebo môže byť nejaký čiastkový moment z nej, ale to nie je to, ako sa vytvorí ten alternatívny príbeh. Ani to nie je vytvorenie niečoho, čo je ako že jednu ideológiu vymením za druhú. Ale stále to môže byť neslobodné. Ale preto je dobré, aby to išlo cez tú ako keby skoro roztváranie a nie niečoho hneď fixného ako náhrada za prerošlé fixné, ktoré nefungovalo. Slovo robustný sa mi zdá, ktoré ste použili, robustnejšie ste povedali, ako dôležité, že vlastne to je to rozrozprávanie toho ako preferovaného. To by malo spevnieť a stať sa takým robustným. Volí si to teda ten klient, som porozumel, že ako to vlastne chce mať a není to len o nejakom jednoduchom prerámcovaní alebo spozitívnení, ale je to vlastne o tvorbe fakt takej tej novej identity, alternatívnej, alebo možno nie alternatívnej, ale identity, ktorá je moja, kým som bol, alebo kým som sa znova mohol stať. Tak to nejak chápem. Na to sú tie konkrétne stratégie alebo postupy v tej narratívnej terapii potom ďalej, hej? Áno. Ako, presne. Tam hovoríme o takom lavírovaní medzi krajnou činou a krajnou významou. Človek väčšinou ten príbeh rozrozpráva v nejakej ako spomienku, čo zažil s niekým. Prizveme symbolicky, keď tam niekto nesedí, tak spomienke niekoho dôležitého, ako keby z minulosti, takého skôr zdrojového. A pomôžeme rozrozprávať tú časť, ako keby zážitku, ktorá je spojená s nejakou želanou identitou a s takými hodnotami, ktoré mu boli sympatické v minulosti, ktoré potenciálne chce v nich pokračovať ďalej. A to ale teda prináša skôr v tých činoch. Takže to teda prepájanie minulé, ako keby tak tancovanie medzi krajinou činou a krajinou významov je jeden taký tiež z typických rysov práce, že sa od činov vždycky to vzťahuje nejak k
tomu a čo to pre vás znamená a keď počujete toto, alebo keď by ste videli takéhoto hrdinu, čo toto všetko zažil, tak čo by ste si o ňom boli pomysleli, alebo, alebo čo je možno o vás povedať, alebo čo by ten, neviem, detko, ktorý bol pre vás taký dôležitý vlastne, keď by toto počul, tak čo on by na to povedal? A tak vyberáme osoby, ktoré sú žičlivé, alebo teda, ktoré už sme sa dozvedeli, že sú zdrojové pre človeka a venuje sa s týmto, ako keby s tými osobami a vonkajšími svedkami robí, či už na takéto ako predpokladovej úrovni, alebo aj teda reálne, že je možné ich prizvať do terapie, je dobré, keď tam sú, zariadiť to, aby mohlo byť to publikum prinesené k človeku, alebo on, ja neviem, cez listy, alebo nejaké otázky, také reportáže, hej, ako keby môže zadať a necháme to zodpovedať. Akože, aby vlastne tá interakcia s dôležitými cieľovkami alebo jednotlivcami tam mohla byť nejak vytvorená zámerne. No a čo ešte sme nespomenuli, aj úplne typické pre aj celý ten rozhovor narratívny, aj konkrétne intervencie je externalizácia, tak to možno ešte nejak spomeniem, že je to vlastne ako je to intervencia, ktorú vyvinul alebo popísal Michael White a je úplne kľúčová v tom, že tak ako objektivistické smery niekedy klinická psychológia robí takú medvediu službu, že vydáva tie objektívne pravdy o identite človeka, jeho schopnosti a jeho osobnosti vzhľadom na normy a odchýlky od noriem aj s tým ako záverom, hej, puncom do vysvedčenia, takto si paranoidný schizofrenik, alebo čo u neho, teraz nehovorím, že to nie je potrebné, hej, len ako v rámci tej plurality, toto je zrovna tá jedna oblasť práce s ľuďmi, ktorá je záťažou pre identitu človeka, lebo mu tam zakonzervuje to, ten punc, ty si alkoholik, ty si anorektička, paranoik a tak ďalej. Čo je potom také ďalšie také premeno, ktoré je treba nejak spracovať, aby človek sa nedefinoval len tým, alebo vo veľkej miere tým, aby mohol v tej identite byť dôležité alebo dôležitejšie aj niečo iné. A externalizácia vlastne ponúka to, že nepozerá na človeka ako na problémového, ani ho nezrovnáva so žiadnymi normami. Teda veľmi, veľmi sa o to snažíme, aby sme neboli posudzovační a aby sme si tie normy, keďže o nich vieme, o klinickej psychológii, aby sme si ich držali bokom a aby to nebolo tým nástrojom, ktorý má byť užitočný pre človeka. Nie v tej terapeutickej praxi. A na ten problém sa hľadí na to, akože je to problém, alebo problémový príbeh. Je to proste ťažkosť. Človek prichádza s ťažkosťou, to je človek, ktorý je v zásade OK, ne? A tu je nejaký problém. Ten problém do neho vnikol, hej, teraz ak to mám tak povedať, lebo sa poprepletal s tým, ako si človek vytváral významy. Človek sa s ním identifikoval často, lebo aj okolie ho s tým identifikuje, aj klinický psychológ ho s tým identifikoval. No ale v tom terapeutickom rozhovore teda od začiatku hovoríme od prvého stretnutia s človekom, ktorý prichádza do tej kancelárie ako hrdina, ktorý niečo sa rozhodol, niečo, čo mu čelí, sa rozhodol riešiť. Vlastne je schopný, vynaliezavý, tvorivý, húževnatý v tom, ako si s tým poradiť. Niekedy mu to ide, niekedy mu to ide menej. Aj ten problém je častokrát sofistikovaný a úplne ako hrozný, alebo sa zdá byť hrozný pre človeka. Má nejaké taktiky, ako to s ním robí, ako ho vydesí, ako do ňoho, na ňoho prehovára nejakou rečou. A tým, že sa to vníma takto ako dve odlišiteľné figúry, tu je človek a tu je táto figúra, tak je to vlastne veľmi oslobodzujúce. Človek sa cíti taký, že zrazu taký hodnotný, že on je OK. A vlastne je obdivuhodným za to, s čím veľkým sa potýka on, čo mu čelí. A
je ako vzdialenejší tým pádom od toho problému a ten priestor, ktorý sa tam vytvorí, nám slúži na to, aby sme to mohli lepšie sa spolu na to pozerať. Čiže tu som ja, tu je klient a tu nejak pred nami stojí ten problém, na ktorý sme obidvaja zvedaví a ten problém ma zaujíma. Čo je trochu rozdiel medzi solution focus a narratívkou, kde sa o tom probléme až tak veľmi nehovorí. Zámerne, hej, a má to dobré výsledky, tak či tak. Ale v narratívke sa hovorí. Ale je veľmi dôležité, akým spôsobom. A ľudia častokrát potrebujú o tom hovoriť, lebo možno, že to ani ako v nejakej izolovanosti ani nikto nikdy nepočul, hej, ich trápenie celoživotné. Z nášho hľadiska je tá zodpovednosť tom, aby o tom počuli nestigmatizujúcim spôsobom alebo tým externalizačným, kedy ako vieme byť na to skôr hrdí a prichádzať na tie zdroje, ako vlastne čo všetko využil a ešte môžu využiť na to, aby mal návrh s tým problémom. A on častokrát klient teda prichádza na to, tým ako odpovediami na dobré otázky, že on vlastne už mu aj na frak tomu problému párkrát dal, hej? Alebo že sedí v kancelárii s nami je vlastne, že on už si to nechce dovoliť od toho problému, aby mu utláčal ten život. Hej? Čiže tento aktivizmus vlastne tak trošku tým rozhovorom prenesieme aj na toho človeka, aby mohol prísť k nejakému uvedomeniu si toho to ide v angličtine, act of resistance, toho, že on vlastne každé jeho správanie je aj nejakou, ako sleduje nejaký dobrý cieľ a niečo ako nemôže dopustiť minimálne v tom bode, keď už sa zmenu. Takže externalizácia, ktorá je v nejakých miestach takou aj akože plnou intervenciou, keď hovoríme o čomkoľvek, čo človeka trápi, hej, nejaký stres, úzkosť, nejaké kruté hlasy, ktoré človek má, paranoidné alebo vnútorný kritik, tak ho môžeme takto vyobracať externalizačne. Teda, aký to má efekt na človeka, na emočnú úroveň, myšlienkovú, na to, čo zažíva, o čo ho to oberá, čo ten problém vlastne s človekom chce, kam ho ide priviesť, aj tam vznikajú také body obratu, hej, no ale chce priviesť do úplnej izolácie. Môžeme tak pozrieť s klientom na to, že ako a teraz čo s tým? A klienti, keď si to takto vyslovia, tak zistia, že no ale to nemôžem dopustiť. To teda nie, ako že by ma tu nejaký problém úplne odstrihol od toho, aby ja som vôbec mohol pracovať. No a tak ďalej. A je tam dôležité také relativizovanie miery vplyvu. Hej, že nie len problém vyhráva nad človekom, ale keby to pomôcť uvedomiť, že človek má naň dosah. A aj v minulosti už mal. Nie je to len nejaká hypotéza do budúcna. Je to veľmi zaujímavá práca podľa mňa aj v jazyku, lebo potrebujeme nielen vedieť klásť tie dobré otázky, ako ste povedali, ale aj keby citlivo vedieť externalizovať. Tak je veľmi dôležité používať ten jazyk takým spôsobom, aby vlastne že externalizácia pre mňa není technika, ale skôr postoj. Technika je už potom už len spôsob, akým na to. Ano, keď hovoríme o tom, že človek je človek a problém je problém, tak že sú to dve separátne časti, tak ak máme tento postoj v konverzácii, tak si viem predstaviť, že aj tá externalizácia potom je niečo, čo prichádza ako keby a slobodne a prirodzene. Áno, veľmi prirodzene. Tým pohľadom na to, čo sa tu deje medzi nami. Presne tak. Preto aj ja akože na to hľadím, som sa spomenula, že je to v nejakých fázach to môže byť intervencia, ale hlavne je to, a keďže je to základný spôsob vedenia rozhovoru, je to ako vedenie externalizačného rozhovoru. Hej, od prvého momentu vlastne, ja neviem inak už pozerať na to, čo je naša klient, ako na to, že je to niečo, čomu čelíme. Proste to tam má byť. A podobne je nejakým nástrojom a zároveň touto základnou pozíciou v rozhovore dvojité načúvanie. Hej, čo je tiež taká ako zásadná vec, absent but implicit. Toho, čo je prejavené v tom rozhovore, ale že za tým je vlastne ešte
ten príbeh tých zdrojov, ktoré problémom boli uväznené, alebo traumou, ktoré sa vlastne nikdy nerozprávali. Alebo tých ktoré ste spomínali. A to, ale človek musí, ten terapeut, ako hlavne mať ten mindset, proste ten, to nastavenie v úvode, že takto idem počúvať. Inak by sme rozvíjali len ten problémový príbeh, ale teda vedieť, že ešte je tam niečo absentujúce a implicitne prítomné a za tým. Ja si to niekedy predstavujem ako, že žaba na pramení. Hej, proste žaba sedí na pramení, ale to znamená, že tam je ten prameň. Klient bude hovoriť o tej žabe, ako je ona hnusná, ako ona mu zacláňa, ale my vlastne nezostaneme pri tom, že no a tá žaba blablabla, ale vlastne nejak hovoríme aj o tom, prečo je pre človeka dôležité ten prameň oslobodiť, ktorý je pod ňou, alebo odkiaľ vôbec vie, že nejaký prameň existuje. A to všetko ešte aj v tom kontexte tých diskurzov, v ktorých sa vlastne nachádzame, keď sa rozprávame spolu. Dobre, budeme končiť. Posledná otázka možno. A môžem to aj spojiť s tým, lebo v máji sami organizujete na Slovensku vzdelávanie. A tá otázka sa týka rozvoja budúcnosti, možno toho prístupu, možno výskumu, vzdelávania, čokoľvek, čo vás napadne k tejto téme, plus teda, ak pridáte aj kolegyňu, ktorá príde virtuálne na Slovensko pre ľudí, ktorí sa o tento prístup zaujímajú, a ak o tom poviete niečo viac, tak iba dobre. Ale ešte možno predtým, kým prídeme k tej Chandra, ako ju voláte krstným menom? Chana Rachel. Okay. Tak kým k tomu prídeme, tak možno, že ako vy vidíte vlastne možno budúcnosť tohoto prístupu, že kam sa to hýbe a aj vo svete, aj... No, ja by som to zas nejak tak modernisticky teda postmodernisticky som myslela, tak ako uviedla v tom mode toho, čo je podstatné, je vlastne tá pluralita, alebo ako postoje radikálnej plurality a aj ako v terapii nie je ako nič predvídateľné, len to, že keď zavedieme túto ako do hry tú pluralitu, tak je jediné, čo sa dá predvídať, že výsledok je nepredvídateľný, ale že tá zmena sa bude diať. Tak vnímam aj budúcnosť narratívnej terapie, že neviem, zámerne to nechcem predvídať. Jediné, o čom môžem hovoriť, sú nejaké moje túžby pre tento smer alebo pre túto prax, ktoré samozrejme mám. A tie by boli zase ako v duchu tej mnohorakosti, že tak ako mne sa osvedčilo a si myslím, že je fajn na to tak hľadieť ako na narratívku využiteľnú v mnohých aranžmách, že by to nezostávalo len v tých kanceláriách, ale aby sa proste pracovalo takto pružne s tým v takých kontextoch, ktoré sú možno doteraz aj ešte úplne nepopísané, aby sa chodilo von, aby bolo viac školských psychológov aj s narratívnou praxou, ako pokladám to za úplne užitočné, by som chcela nainšpirovať ďalších, aby fungoval nejaký ako dynamický dialog zase v tej mnohorakosti, ako medzi jednak ako horizontálne, hej, že medzi odborníkmi v rámci obdobných smerov systemických, povedzme, ale aj horizontálne, ako tých účastníkov nevnímajme to horizontálne. Ale proste zapájať do toho aj klientov, ľudí so skúsenosťou vlastnou, do nejakého ako šírenia toho hlasu o tom, že ten príbeh vie byť rozširovaný, transformovaný. Nielen odborný napríklad, lebo aj bežní ľudia môžu byť odborníci na to, čo si myslia odborníci, že sú odborníci. A to je napríklad tiež typickým pre narratívku, že ako vlastne prístup je veľmi rešpektujúci a taký participatívny, hej, že je to taká spolupráca, nie,
Nie, že, nie, sú tam tie pozície moci ako keby také, sa im zámerne vyhýbame. No, ale to horizontálne ma napadlo v tom, že je dôležité tento hlas o tom, čo sa darí a ako je možné všelijako hľadiť na veci a prichádzať k zmene, aby sa to šírilo ďalej, ako keby v rámci tej matriošky, hej, že nezostalo to tu len v tom individuálnom príbehu, ale aby sa o tom hovorilo proste potom na, ako máme my vo Viasua na blogoch, kde nám prispievajú ľudia so skúsenosťou vlastnou, aby sa o tom hovorilo na nejakých ako konferenciách, aby tam nechodili len odborníci vykladať, ale aby vlastne prišli možno aj s tým človekom, ktorý prináša nejaký príbeh, aby sa dekonštruovali, ako robila tam mnohorakosť diskurzov aj na úplne najvyššej úrovni, teda s verejnosťou. Mm-hmm. Takže toto sa mi zdá také, že tú pluralitu robme ako keby tuto v tých našich intervíziách, supervíziách, konferenciách a stretnutiach s klientmi, ale potom aj nesme ten hlas ďalej, aby ako spružnili aj tie doteraz nejaké stereotypy, hej, aby tá mnohorakosť prešla až tam, lebo však aj tie nás ovplyvňujú. No a keď sme spomenuli Hanu Rachel, tak to je vlastne, ja som ešte nedostatočne spomenula, alebo som sa v úvode nejak nezastavila pri tom, že čo robím aktuálne. Sme skončili pri tej školskej psychológii, ale musím to aspoň v závere spomenúť. Som veľmi rada za spoluprácu, ktorú máme s našim občianským združením, teda občianského združenia nášho Via Sua, s pražským ISZ, alebo teda aktuálne Narácio s Honzikom Hezovnom a Marketou Závierkovou, ktorý teda, aspoň teda Honza, on bol tak nejak pri tom vývine mojom kariérnom, možno o tom nevie, ale teda ja ho mám za takého tútora, ale asi aj vie, tak je to veľmi dôležité pre mňa nejak, že vníma tú našu prax a nejak mi, čo som veľmi rada, tak pomohol otvárať tie dvere k takým spoluprácam, aby som mohla byť ešte potom v ďalšom vzdelávaní s Hanou Rachel a s nejakými českými kolegami na webinároch, čo mu je už teraz dokopy nejak 3 roky. Čiže po výcviku ešte sme mali takéto ako keby prehlbenie narratívne a stále mávame. A aj na ich nejakých takých ako spolu rozhovoroch o vzdelávaniach alebo aj ich realizovaní spoločnom a supervíziách. No a v rámci tohto sme nejak teda začali robiť ich originálne, ich aktivitu Dní narratívne terapie na slovensko-českej spolupráci, teda na medzinárodnej úrovni, že sa to bude diať ob pol rok, nie že ob rok, ale ob pol rok raz v Prahe, raz v Bratislave. Akurát, že to korona teraz teda hodila do online. A čoho sa teda účastní táto Hana Rachel Fumin. Tí, ktorí ju nepoznajú, možno nevedia, prečo ja to tak toľkokrát opakujem, ale ona je pre nás taký ako terapeutický guru, ktorý spolupracuje s touto časťou Európy, teda aj fyzicky, hej, že chodí sem, alebo sa s nami pravidelne spája v tých webinároch, čo je vzácne, a ona je priama žiačka Michaela Whitea, aj kolegyňa s Davidom Epstonom, a teda s, ako, neviem, je pre nás ju mať v takej blízkej interakcii veľmi cené a učiť sa od nej, takmer ako keby sme sa od Michaela Whitea učili. A je veľmi inšpiratívna aj svojou osobnosťou. Takže toto sa teraz v rámci narratívnych dní deje opakovane a posledne sme už mali online v Prahe v minulom roku v novembri štvordňový seminár. Bolo to úžasné aj online. Vlastne tie breaking roomy v Zoome umožňujú si to ako veľmi tak ako dobre precvičovať. Takže to rozhranie elektronické nebolo až takou prekážkou. Bolo to úplne super. A teraz bude podujatie v máji. Začnú 4. májom. Má opäť 4 dní, ale nie je to tak nakumulované, že 4 dní len sedíme pri počítačoch, ale sú tie dni rozložené do mája. A 4. 5. Je také ako veľmi bohaté predstavenie základov narratívnej terapie.
A potom pôjdu dve špecializované témy 18. a 20. mája. A párová terapia, manželská a ako vlastne naratívku využívať v tomto kontexte. A práca s klubom a života a teda ako pomôcť ako vytvárať a klientovi vnímať, rozširovať svoju identitu cez prizvanie symbolické alebo reálne tých dôležitých druhých. No, a je to taká veľká vec, akože ľudia, ktorí to zažijú, tak nechcem povedať, že ich život viac nebude ako predtým, ale rozhodne sa to oplatí vyskúšať. Aspoň v nejakom rozmere, aby ju spoznali ako ten spôsob toho výkladu alebo učenia, vzájomného workshopovania. No, dá sa zúčastniť aj po jednotlivých dňoch. Takže srdečne pozývam všetkých. Ja len chcem počerknúť, ja som ich zažil v Prahe, boli, ale 5 rokov, 4 roky dozadu. A oni sú ortodoxní Židia, že? A obi dva, ale ona mala aj manžela tam vtedy, čo som ja zažil v Prahe, alebo niekoho, hej, tak je tam veľa energie v tom celom a aspoň tak si to pamätám a je tam veľa takého hej, takého záujmu a žijú ten prístup, je to také majú to tak stelesnené podbytie toho prístupu. Áno, ale aj my žijeme ten prístup, ako podľa mňa je to aj narratívkou, že ona sa nedá nežiť. Okay. Ale teda zmení to život. Príďte v máji, zmení vám život. tak aj seba rozvojovo pre každého je to obohacujúce, aj keď by to nechcel využiť vo svojej praxi konkrétnej, pracovnej. Ale áno, akože teda tá živosť v chane, ja neviem, že či to súvisí nejak s vierovyznaním alebo s touto. Takže sú religiózni Židia. Možno áno, možno nie. Nedovolím si nič o tom tvrdiť. Ale pre mňa bolo aj je obohacujúce veľmi byť ako keby aj v tých vzdelávacích skupinách niektorých, ktoré robí Chana medzinárodné. Teda, že nielen tu ako s československou skupinou, ale že sú tam, je tam prevaha jej kolegov a žiakov teda v Izraeli. A majú aj jarmulky na hlave, aj ale to, akože to nie je to podstatné samozrejme, ale že to uvažovanie a tá kultúra, v ktorej ich prax terapeutická je formovaná, alebo ako som bola zrovna takom vzdelávaní medzinárodnom v párovej terapii s nimi, a ako oni vlastne pozerajú na to, čo je dôležité, aké sú diskurzy o vzťahoch, o rolách mužov, žien, ako v niečom je to spoločné a v niečom samozrejme aj úplne odlišné. A na tom obsahu samozrejme nezáleží, ale že baví ma byť v tej medzinárodnej dynamike. No tak aj preto ešte raz ďakujem Honzíkovi, že mi vlastne ako pootvoril tie dvere k tomu, aby som mohla sa hýbať aj na tomto poli. Teraz Chana nám predstavila nejakých ďalších lektorov, čo som zažila Davida Newmana, a ako pracuje s veľkým zúfalstvom a sebevražednými nejakými intenciami, zámermi, naratívne samozrejme. No, tak je to proste veľmi obohacujúce. Slovensko je súčasťou nielen československej, ale aj svetovej komunity, keď to tak zabereme. Áno, a rada by som prizvala aj ďalších, aby sa stali toho súčasťou. Ako my vo Viasu a ja som nepredstavila našu organizáciu vlastne, ale to už nevadí. A sme Viasu a občianske združenie, tak pracujeme zámerne aj na tomto ako keby prepájaní kolegov. A čo sa niekedy stane, hej, že sa kdesi na nejakom fóre stretneme, ale nejak je našim už takým dlhodobejším cieľom vytvárať aktívne taký dialog, aby sme sa prizývali na vzájomné supervízie s reflektujúcim tímom, aby sme potom hovorili o tom, ako čo vlastne pre koho bolo, alebo čím žije v tej jeho praxi. A robíme to zámerne aj akože nie len s naratívcami, ale povedzme, že ako s Jurajom Zajacom sme teraz takto nejak pracovali a bolo to strašne obohacujúce. On tak systemicky pracuje a viac krátkometrážne a solution focused. A dávali sme si vzájomnú supervíziu, on mne a jemu
a babi teda k tomu boli reflektujúcim tímom a bolo to akože pre nás obidvoch strašne ako obohacujúce aj v tom postdialógu o tom, že ktorý prístup vlastne ako čo, lebo ja mu viem dať len narratívnu supervíziu, on mne len vlastne to SFP, ale je to o to podnetnejšie. To bolo vlastne to želanie pre mňa ako alebo že kam by sa mohla mala uberať narratívna terapia je proste, že nevieme kadiaľ, ale že keď zostaneme v tejto pluralite a v tom, že sa bude viesť ten dialog vlastne v mnohorakosti, tak že ona sa skrátka vyvíjať bude. Hej? A my to môžeme ako keby sledovať, potencovať, možno nejak ako čiastkovo popisovať v tých etapách a niečo z toho ako, ako v práci v terapii, akože vzťahnuť na tú identitu, hej? Že čo sa to teraz udialo. A bude sa hýbať. No a ja verím tomu, že dobrým smerom. A verím tomu, že tie prieniky ešte budú aj s ďalšími smermi. Ako mne je veľmi sympatický ako dialogický prístup a otevřené dialógy. Aj som v spolupráci s niektorými ľuďmi z narratívu a je to pre mňa, ako ja si v tom načítam vlastne aj veľa z toho, čo som robila v nejakých iných kontextoch. Nie len terapeutický, že to je veľmi dôležité, ako keby prizvať tých ľudí, s ktorými riešime to, čo sa ich týka. A potrebujeme končiť pomaly. Ja som zachytila Vladov pohľad. To bol taký pohľad na hodiny, určite. No, nebolo to úplne na hodiny, ale áno, bolo to tým smerom k hodinám. Dobre, tak ďakujem za ten čas váš, aj za info. Mali sme tu skrytý reflektujúci tým. Chceš niečo na záver možno ty, alebo ako sa máš počas tohto rozhovoru? Myslím, že môžem povedať, že narratívna terapia je skutočne narratívna. To znamená, že má... Že sa veľa rozpráva. Glosa na záver a možno veľa rozprávov klienti. To v našom rozhovore treba umožniť. Ja som zásadne za to, aby klient rozprával viac ako terapeut. Tak je dobré. Dobre, takže takto skončíme. A ja aj zastavím toto nahrávanie. Ja som sa chcela poďakovať na záver a v tej plurality teda, že vôbec robíte tento počin, tento projekt, ako keby pozývania mnohorakých prístupov k tomu, ako pomôcť človeku sa oslobodiť od problémov. Lebo je to vlastne tiež to, čo som spomenula, že si želám pre vývin terapie narratívne, ale vlastne akejkoľvek, aby sa žilo ako keby zámerne tejto pluralite, hej, aby lebo nás to podnecuje navzájom. Ja som si tiež vypočula viaceré a bolo to pre mňa ako obohacujúce. Takže dobrý nápad a dobré dielo, ktoré teda prebieha ďalej. Tak áno, máme v tom aj pasiu a ešte raz ďakujeme. Ja myslím, že s týmito postmodernými prístupmi nekončíme preto, lebo ešte určite sa budeme rozprávať s kolegami, ktorí priniesli otvorený dialog alebo kolaboratívny prístup. Takže ako, tak či tak ešte kúsok takéhoto spôsobu uvažovania o svete a o ľuďoch tu určite bude a možno niekedy aj niečo podobné ďalšie. Tak ešte raz ďakujeme, Jarka. Môžeme takto skončiť? Yes.